za úvod. Vážení poslanci, občania, ktorí sú tu prítomní, pracovníci úradu, začíname 5. riadne miestne zastupiteľstvo v tomto volebnom období. Dostali ste na stôl drobnú zmenu programu, doplnenie bodov 11a a 11b, ale na úvod musím konštatovať, že sme uznášania schopní, i keď to nevidím pani poslankyňu Pokrivčákovú, tak ospravedlňuje sa iba pán poslanec Zeman, čiže ste tu v počte 8, sme uznášania schopní a potrebujeme urobiť formality. Návrhová komisia, navrhujem za predsedničku návrhovej komisie pani Molnárovu a za členov návrhovej komisie pána Vlčeka a pána Mareka Grebečího a za overovateľov zápisnice Katka, výborne, došla si overovateľka zápisnice, pani poslankyňa Pokrivčáková a pán poslanec Ondruška. Sú iné návrhy? Keď nie sú iné návrhy, tak dávam hlasovať o návrhovej komisii a overovateľov zápisnice. Kto je za? Kto sa zdržal, kto je proti? 8 za, kto sa nezdržal, kto je proti? Uznesenie schválené. Ešte jedna vec, a tam o tej sa nehlasuje. Zapisovateľkou dneska bude, ty si už bakalárka? Nie, takže nie. Iba zatiaľ Veronika. Feketová. Veronika Feketová alebo Feketová? Tento dotvár. Feketová. Tak Veronika Feketová. Dobre. A ideme teraz k programu. Čiže poprosím vás zobrať si ten program, kde máte body 11a a 11b. Sú ešte nejaké návrhy programu, lebo potom v rôznom ja mám pastierem, VPS-ku, materskú školu, dotácie, a potom ten podnet pána Zeman, Mateja Zemana. To máme na záver, lebo budeme tomu venovať veľa diskusia. A jak som mu napísal, vás som informoval, že rôzno by sme to dneska prerokovali. Možno budeme mať ešte na prelome júla a augusta ďalšie zastupiteľstvo, to sa dozvieme z diskusie o škole. Čiže keď nemáte programu nič, tak ja navrhujem jednu zmenu. Kde je tá škola? Tu je. Informácia o hospodárení školy by som navrhol ešte dať ako bod 2. A zase ten bod 2 zmeniť ako bod 3 s ohľadom na našu referentku pani Královičovú, aby sme to do 6. stihli a mali úplné informácie, lebo to je veľmi dôležitá vec. Nebudeme hovoriť moc o hospodárení školy, ktoré už je 3 mesiace staré, ale viac menej o oddelení, teda rozdelení vzniku nových subjektov materskej školy samostatnej a základnej školy. A z toho môžeme vyvinúť také veci, ktoré bude treba potom realizovať v ďalšom období. Čiže túto jedinú zmenu mám. Má niekto iný? Pán poslanec to zdvihne a bude všetko v poriadku. Dobre, čiže keď nie sú návrhy, tak dávam hlasovať o programe, po zmenenom programe s bodmi 11a a 11b, tak, že bod školy je bod číslo 2. Kto je za toto uznesenie? Kto sa zdržal? Kto je proti? 8 za, nikto sa nezdržal, kto je proti. Takže ideme rokovať. Informácie o plnení uznesení. Rovno si môžem dať slovo. Máte tam, myslím, 4 uznesenia, ktoré sa plnia. Toto prvé je... Aha, žiadosť o materskú škôlku. Už ste dostali informáciu aj mailom, že sme získali, tak ako sme boli poverení, podali sme žiadosť 23.2. Neviem, či kedy koncom apríla sa rozhodlo ministerstvo, že aj my patríme medzi tých, ktorí dostanú dotáciu od štátu na výstavbu ďalších tried škôlky. Vy ste ten spôsob, formu, ako sme odsúhlasili pre tých 49 detí, 50 detí odsúhlasili. 130 tisíc bude málo na doplnenie, Mário, projekt by mal stať okolo... Bude rôzne potom informácie, čiže splnené je to. Ideme ďalej. Pán riaditeľ mal urobiť do 34. nejaké úpravy súvisiace so školskou kuchyňou. Tu je napísané, konkrétne opatrenia bude prezentovať riaditeľ školy ústne na zasadnutí zastupiteľstva. To môžeme v bode číslo 2 dať už v tej škole. Dobre? Tretie uznesenie bolo... Aha, je zavkladovaná budova, čo sme kúpili od Slovak Telekomu, je rozhodnutie o povolení vkladu a tu nám máte list vlastníctva. Sú ešte nejaké veci k plneniu uzneseniu, kolegovia? Aby sme mohli ísť do školy a mať to tak kompaktne dokopy. Všetko. Hospodárenie, kuchyňa, rozdelenie subjektov. Toto sa iba berie na vedomie. A ak vás niečo napadne, tak rôzne môžete vždy zvihnúť ruku a diskutovať. Dobre, takže dávam slovo návrhovej komisii, nech sa páči. Uznesenie číslo 64. Informácia o plnení uznesenia miestneho zastupiteľstva Bratislava Vajnory. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní berie na vedomie informáciu o plnení uznesenia miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Vajnory. Dávam hlasovať o tomto uznesení, kto je za.
Kto sa zdržal? Kto proti? 8 za, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Uznesenie schválené. A ideme... Informácia o hospodárnej základnej škole materskej školy Kataríny Bulderovej 31.3.2015. Materiál prešiel sociálnou, finančnou komisiou, je 2,5 mesiaca starý, keďže je k 31.3.2015. Ja som si tam nevšimol, že nejaké veľké veci, že by boli na 25%, skôr naopak, že nebola ničo pane do 25%. Ale poprosil by som vás, tak ako ešte bolo v tom plnenie uznesení, povedať tie opatrenia ústne, čo boli k 34. prijatí a čo sme sa vlastne aj tu na stema oboznámili, mali sme to také sedenie, plus tú situáciu ohľadom rozdelenia školy, čo sa vám podarilo zistiť na štatistickom úrade, alebo ešte druhý to bol daňový úrad, alebo prípadne na ministerstve, alebo na magistráte. Nech sa páči, pán riaditeľ. A čo sa týka školstvy je dáne, tam došlo k zmene vedúceho školstvy dáne s tým, že je nový prevádzkový poriadok plus hospodárka už len rodila nejaké čísla na vyjadrenie o toho, čo obehu školy poskladalo, aby to bolo jasné, kto má aké kompetencie vo svojom školstve dáne. Pomaly si zvykajú strávnici na jedinu, že jedni tvrdia, že je to zmena, niektorí tvrdia, že nie je pozitívna, ale nikomu nevolajú. Alebo tak. Čiže prvá je, že došlo k zmene... Prevádzkový poriadok sa zmenil. Prevádzkový poriadok? Ten je aj vyvesený, áno, je už nový. Tam bolo nejakých 10 odporúčaných bývalého pána kontrolora. No, toto boli tie najmä... Ktoré sme prebehli, myslím, apríla, mája, mali také sedenie s novým kontrolom a vy ste nám hovorili, ako čo, nejmite ďalej riešiť. Toto boli to najkvalitejšie a plus ten, tá smernica obehu školy okladov, čo sa je v hospodárke, ale priznám to, že potom som nekontroloval. To pomáhala doplniť tie konkrétne jednotlivé položky, že to pracovisko, materská škola, pracovisko, školská rada, pracovisko, štáde, takže zaujímavé tieto, ale myslím si, že tá súhra medzi hospodárkou a levicou školskej rady je v poriadku. Myslím si, že viac spáne. Dobre. Ja potom, keď ešte Sonia Molárová sa niečo spýta, sa potom spýtam k tomu rozdeleniu na PZŠ a MŠ. Ja len k školskej rady by som sa chcela spýtať, či sa vám darí znižovať potravinový účet, a no. Že či bude vyrovnaný do konca školského roku. Áno, je to vidno, že tie porcie sú iné ako boli, to je zbadateľné a ten rozdiel medzi jednotkou dvojkou sa pomaličke bude naozaj stierať. Tá dvojka je bohatšia v tých doplnkoch k tomu jednu, pretože je vlastnejšia, tak dostávajú viac detí a tých ostatných ovocie a iné veci. Keďže ten potravinový účet sa nedá vrátiť, tak deti, majnorské deti to prejedia, tak jak sme povedali, na bohatšej, kvalitnejšej strave. Taký záver máme. No inak to nejde. Teraz riešime akurát s hospodárkou. Máme s hospodárkou dohodnuté stretnutie, ako budeme likvidovať preplatky. Lebo to je momentálne pre nás najväčší problém. Poďme musieť dosumarizovať preplatky, lebo sú tam preplatky aj v rámci EŠKADE, vzhľadom na to, že sa prechádzalo na tú novú výšku školného, aj napriek upozorneniu, aj napriek vysvetleniu sú ľudia, ktorí stabilne platia 25 eur, lebo si nevšimli, že sa to vtedy zmenilo. Sú ľudia, ktorí dá sa povedať stále platia 25 eur. Takže niektorí budú mať preplatky, naopak ešte by nedoplatky. Čiže najväčší problém momentálne pre nás je školské kúdy. Takže tam budeme musieť popracovať najviac. A pravdepodobne pani Šimka poradníková to aj vyšetruje. Že tam je naozaj tá disciplína momentálne veľmi zlá, by si to bolo. Ešte k tej kuchyni, pred tým rozdelením, tých 8-9 požiadaviek toho bývalého kontrolóra, ktoré sme preberali spolu aj s terajším súčasným kontrolórom, vy ste nám písomne napísali, že ako ste ich splnili? Myslím, že to došlo koncom
napríklad mám pocit, že ste to posielali. No, lebo tam sa zmenila celá filozofia práce. Vedúca školskej dálne každé ráno spoločne s hlavnou kuchárkou na základe ráneho listu presne normuje, že tá hlavná kuchárka, tak ako predtým nevidela, teraz presne vie, že čo dostane, koľko dostane na počet, čiže tam teraz nie sú tie zámlené veci, takže to je tiež jedna počet. Keďže došlo k zmene hlavnej kuchárky, tak vieme to tak update, po to, čo ste nám tedy to 34. posielali, a došlo k zmene od 1.5., tak keby ste nám to update teda spolu s kontrolou, by sme to potom ufajkali, že teda tých 9 vecí je aplikovaných, tou novou pani vedúcou, aj ten vzťah medzi kuchyňou a vami, tam chodila pani hospodárka to spomáhať do tej kuchyne s nejakými vecami. No, ale teraz nová vedúca je relatívne samostatná, takže tam okrem toho, že objednávky, faktúry, ktoré stále samozrejme chodia na adresu školy, tak oni pracujú samostatná. Myslím si, v tom je ten veľký posun. Ale viete tu normálne podľa mňa do týždňa nám napísať slovo pani vedúcov, že toto sa takto zmenilo, dobre. A my to iba tak podľa mňa, my sme to úplne definitívne uzavreli tú úlohu, že je splnená a že je to znamená opatrenie jedna, aj takéto opatrenie, na opatrenie takéto, takéto, kapete, to chcem povedať. Aby nedostali vysieť návrh opatrení a nejak nedovedené. Nedostanú vysieť momentálne, toto by som povedal, ja považoval, že sme vyriešili, ale oveľa väčší problém by nešte školu, ale pre mestskú sať ako sa popasujeme s likvidáciou toho biologiky do rozsledovateľného odpadu, ktorého ja hlavne. To, čo sme riešili, napísali na magistrát, ale to teraz to nám nevieš. Tam sú tri možnosti, ja som napísal vyššie, dokonca regionálne navrhneme najlacnejšiu alternatívu, pretože tá jedna je podľa mňa drakonická a uvidíme. Ja vám dám analýzu. Dobre. Tak poprosím vás teraz dotyčnými napísať tie opatrenia, ak ste urobili aj s pani novou vedúcov, a teraz poďme už tomu rozdeliť. Máme vzniknúť nový subjekt, máme naplánované 26. augusta zastupiteľstvo, 27. myslím, že to sme to zmenili, augusta zastupiteľstvo, a či je treba teraz k tomu, čo od vás pýtajú na tom štatistickom úrade a na daňovom úrade, a neviem, kde všade možné, zriadovacú listinu, a v akom rozsahu zriadovacú listinu, či už s majetkom, bez majetku. Toto potrebujeme vedieť, aby sme sa vedeli zariadiť, alebo taký prieskum, že či teda toho, či bude treba 2. júla urobiť zastupiteľstvo, alebo nebude treba. Nech sa páči. No, podľa odpovede v podstate zriadovacú listinu treba. A tá zriadovacia listina by mala obsahovať, ako som povedal, mala by obsahovať aj tie otázky na výpore, ale myslím si, že to je zase problém by... Čiže dve zverovacie listiny? Zriadovacie, tak. Musíme robiť aj jedno. Jeden súb je Katarína Buderová škola. Katarína Buderová. Koniakova 9, Maďarská škola. Koniakova 9, ale myslím si, že tam ani nie je problém v tom, lebo minulý rok nám pripravil krajský úrad presne, čo sa týka toho majetku a tých budov, takže tam to nevidí problém, že by sa to zakomponovalo do tej zriadovacie listiny, lebo to zostáva v podstate nezmenené. Dala sa nezmenila, nezmení sa katastrofnica. Pane poradník, pán, nech sa páči. Vlastne máte dostali vlastne mestskou časťou a to podľa stále na zbytosti. To vlastne skolinko zistovali na Žetecko boli, ako by sa teda tam telefonovala. Takže vlastne asi navodujeme také zase, že vlastne vedela sa listina bez majetku. To je vlastne akože vecné na to, čo sa má vyjadenia na otoci majetku. A potom vás navúčila, vlastne, že sa by sa vlastne vyjala, nejme sa, odbudovala to všetko jedna, vlastne vedela sa listine s vymezením majetku. Dobre, a zriadovacú listinu vie podpisovať ako ja starosta bez zastupiteľstva. To znamená, že v priebehu júna toto vieme urobiť a dať si to potom až toho augusta? Nie. S majetkom, tú zverovacú listinu na majetok? Nie, ten radeň potrebuje k tomu, aby vlastne dostal pridelenie IČO vlastne pre subjekt vlastne novovznikajúci, potrebuje vlastne zriadovacú listinu. Tá sa vlastne vydá, ale nebude obstávať vlastne časť majetkomu, vlastne to je písmeno do šumky. Alebo aký vlastne to paragrafu 22, ktorý hovorí vlastne o zriadovacej listine. Čiže vlastne nebude tam na to vymedzenie. Oni to vlastne k tomu nepotrebujú na neziskovú radie. Tak áno, však preto hovorím. A potom tú zriadovacú listinu doplníme aj v tom auguste? Áno, doplníme vlastne. O majetku? Vlastne sa urobí vlastne odverenie majetku, následne zverenie majetku vlastne na obidva subjekty a to zriadovacú listinu. Dodatok to ja.
Čiže budeme to môcť urobiť bez toho, aby sme cez prázdniny nahádali poslancov, okrem toho zastupiteľstva, ktoré je už pripravené, že budeme mať. Pani Kráľoviča, chcete doplniť? Nech sa páči. Áno. Nech sa páči, na mikrofón vás poprosím. Tak. Áno, ja som včera volala ten štatistický úrad. Áno. A pán Gelinger, ktorý to má na starosti, vravel, že tá zriadovacia lista naozaj stačí, aby bola len v tej forme absolútne to majetový netreba. Jedine, čo tomu im je potrebné, je rozhodnutie z ministerstva školstva o vyradení, zaradení právo platné. To sme nemali, dneska som tam bola, dneska sme to dali spraviť. Pán riaditeľ to má, urobili nám to aj na osvedčenú fotokopiu, takže my máme originál právoplatný, pán riaditeľ má osvedčenú kopiu právoplatnú všetkých subjektov a s tým už môže ísť. Potom príde k zriadovaciu listinu. Čiže my vieme budúci týždeň pripraviť zriadovaciu listinu alebo ako? Tento týždeň. No budúci teraz máte v stredu, alebo aj tento, ja neviem, či to je taká rýchlovka, že to sa napíše za hodinu. Ale bolo by dobré asi tam neurobiť chybu, lebo to bude dôležitá listina. Čiže to urobíme my na miestnom úrade, doložíme to, čo ste hovorili z toho ministerstva, tú právoplatnosť alebo tie listiny o tom rozdelení a potom vám bude pridelené, čo potrebujeme. Ičo? A to bude... To už podklady vlastne o tom, čo začne na vlastne veci. Na základe toho potom už môže začať pán riaditeľ zase iné procesy. Účty vlastne, akože vrábené si bude také vlastne základné účty. Základné účty. Inakože, kde budú vás poukazovať vlastne, tak to je dôležité vlastne, akože aj na rozdiel potom softwarové, tam vlastne sú iné. Takže sme si tu teraz povedli takto diskusiu vľavo. Pani poslanci, vám tu všetko jasné? OK, dobre. Čiže v podstate toto je informácia, ktorá je naviac troška k informácii o hospodárení školy. Sú ešte nejaké pripomienky, otázky? Tak my si dáme vnútornú úlohu, že najneskôr teda budúci týždeň, aby som podpísal tú zriadovaciu listinu, aby pán riaditeľ potom mohol ďalšie kroky riešiť v účtých bankách a iné veci. Dobre, pani Kráľovičová, kvôli tomuto sme vás tu na zavolali v poriadku. Čiže, páni poslanci, sú ešte nejaké otázky, pripomienky, návrhy? Tak keď nie, tak dávam slovo návrhovej komisii a ideme to brať na vedomie. Uznesenie číslo 65. Informácia o hospodárení základnej školy s materskou školou Kataríny Brúderovej k 31. marcu 2015. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní berie na vedomie informáciu o hospodárení základnej školy s materskou školou Kataríny Brúderovej k 31. marcu 2015. Dávam hlasovať o tomto uznesení, kto je za, kto sa zdržal, kto je proti, takže 8 za, kto sa nezdržal, kto je proti, uznesenie je schválené. Pokračujeme ďalej. Čiže pokračujeme rokovaním bodom číslo 3.